o chvíľu uvidíte zázračné rybky, ktoré liečia, najdrahšie vajíčko na svete, japonských robotov vyvinutých pre boj, svetoznámeho architekta, ako skrášuje Bratislavu, a škandalóznu playmate Annu Nicole Smith. Želám krásny deň všetkým, ktorí sa rozhodli spestriť svoje utorkové popoludnie našimi reportážami. Vítajte v Črepinách Plus. Ryby nemusia byť len zdrojom potravy a skončiť hneď na tanieri. Existujú druhy, ktoré dokážu dokonca liečiť. Malé rybičky pomáhajú najmä ľuďom s diagnózou psoriáza. Stačí, keď sa ponoria do vane plnej týchto malých lekárov. Ryby nájdu poškodenú kožu a potom ju zjedia. Táto liečebná metóda existuje už aj na Slovensku. Pozeráte sa na rybičky, ktoré znamenajú nádej pre viac než 150 miliónov ľudí na celom svete. Presne toľko ich je chorých na psoriázu. Zákerné kožné ochorenie, ktoré je síce neprenosné, ale nedá sa úplne vyliečiť. Tieto rybičky ale dokážu výrazne zmierniť jeho priebeh. V tomto prípade sa jedná o liečebnú metódu nazývanú ichtioterapia. U nás zatiaľ neznámu, ale v Európe všeobecne rozšírenú. Tieto rybičky pochádzajú z kangalskej vyvýšeniny z Turecka. Živia sa odumretou kožou. Pri psoriáze kožné bunky akoby zošaleli. Za normálnych podmienok sa pokožka obnovuje zhruba za 30 dní. Pri tomto ochorení sa bunka dostane na povrch po 3 dňoch. Na tele sa následne objavujú červené stvrbiace ložiská. Psoriáza je veľmi nepríjemné ochorenie. Je to otázka estetiky, že znehodnocovania života. Napríklad na kúpalisko nemôžete ísť a tak ďalej, že do liečebných prameňov, lebo je to, ľudia majú voči tomu ešte stále takú nejakú predstavu, že to je prenosná choroba, hoci to vieme, že to je choroba, lekári to dokazujú, že to je choroba vnútorného charakteru, buď nervová, alebo zažívacieho traktu. Takže sa ten život ja som začal okolo pred 10 rokmi, 11 ma to napadlo, vlastne nikto v rodine to nemal. Čiže to som pociťujem veľký rozdiel, že sa tá hodnota toho života sa trošičku znížila. Ono to svrbí, ono to niekedy aj bolí. Pán Ivan si s týmto ochorením prežil svoje. Vyskúšal rôzne spôsoby liečby, ale beznádejne. Teraz vkladá všetku nádej do rybičiek. Cítite ich, jak vás pekne, tak vás, by som povedal takým tvrdým slovom, že ožierajú, áno. Respektíve oni vás brúsia, oni vás ani neožierajú, oni majú také jemne nejaké tam, tak brúsia tú chorú kožu. Princíp liečby je veľmi jednoduchý. Vlastne mechanickým obrusovaním pokožky odstraňujú starú pokožku a popri tom vylučujú látku, ktorá momentálne je predmetom skúmania aj na Slovenskej akadémii vied, aj na iných univerzitách sveta. Vyzerá to tak, že tá látka priaznivo vplýva na tú pokožku, že ju upokojuje a pôsobí hojivo. Človek, ktorý sem príde, musí opustiť klasickú liečbu, to znamená kortikoidy vysadiť, všetky medikamenty, aby sa nestalo, že nám uhynú rybičky, a aby sa telo očistilo. Keď sa toto telo očistí, tak potom môže nastúpiť liečbu, musí si priniesť potvrdenie od obvodného lekára, že nie je kardiak. Keď je kardiak, tak má špeciálny režim. No a potom liečba samotná prebieha tak, že človek 2-krát za deň po 1 hodine sa močí medzi tými rybičkami v tej vode. Ten človek nepotrebuje prestávku potrebujú rybičky, zhruba po tých 3 týždňoch musia ísť, my hovoríme, na dovolenku, oddychnú si, vyčistia sa, vylúčia z tela všetku tú kožu, ktorú spapali a dostávajú normálnu stravu. Počet rybičiek je individuálny, ale v priemere sa vždy hýbe okolo tých 250 kusov. Teplota vody je príjemných 35-36 stupňov, čiže ten človek úplne pohodlne tam leží hodinu a nie je mu zima. Prvý moment, keď si sadne, tak tie rybičky, jak by som povedal, tak krúžia. Reagujú veľmi na červenú farbu, čiže psoriatici majú väčšinou tie miesta veľmi prekrvené, začervené, tak automaticky sa spúšťajú k tým červeným miestam. To je prvý bod. Ďalej vnímajú to, že to miesto je oveľa teplejšie a ryby sú veľmi senzibilné, cítia, že je to teple, že tam krv. Čiže idú k tomu miestu na základe teploty, na základe farby a na základe toho, že sú hladné. Odumretú kožu ryby dokážu veľmi rýchlo spracovať. Je pre ne hotovou lahôdkou. Okrem psoriázy sa používajú aj pri liečbe iných ochorení. Atypické exémy, plesňa na nohách. Výborne robia manikúru, pedikúru, kto má problémy s zarastaním nechtov. Treba si zo začiatku zvyknúť, ale potom teda hovorím, že je to veľmi príjemné. Ja mám pocit, že hlavne tie nohy, teda ako taká pedikúra, kvázi by to mohla byť. A potom ich cítim dozaj okolo brucha, myslím, že aj na stehnách, akože pomáhajú na celulitídu, takže asi všetky tie partie. Prebiehajú už úspešné liečby vo Viedni. Tieto rybičky používajú na psychomotoriku postihnutých detí. Tá liečba prebieha tak, že vlastne to dieťa prinesú k vani, posadia ho do tej vaničky a dieťa tým, že je odzobávané rybičkami a tie vlastne atakujú nervové zakončenie na pokožke,
sú to vlastne taká jemná akupunktúra, stimulujú tie nervové body a dieťa sa snaží hrať s tými rybičkami, čiže tým vlastne núti tú psychomotoriku nejaké činnosti. Originál bazény v Kangale v Turecku sú veľmi zaujímavé tým, že v tých bazénoch je niekoľko stoviek ľudí rôznych národností, rôznych etník a dodnes nebol zaznamenaný prípad, že by prišlo k prenosu infekčného alebo vírusového ochorenia. Vedci sa domnievajú, že je to spôsobené tým, že rybičky majú zvláštny obranný mechanizmus, ktorý dokáže potlačiť akúkoľvek infekciu a vírus. Proste zlikvidujú to vo svojom tele. Aj toto je predmetom skúmania. Hoci je spôsob ich liečby stále zahalený rúškom tajomstva, ľudia trpiaci psoriázou v nich vidia šancu na zlepšenie života. Som sa objednal na 21 dní, tak doporučuje literatúra, ktorá sa k tomu venuje, že by mal to byť optimálny čas na tých 21 dní, áno. Čas ukáže, že po tej liečbe, dneska som tu vlastne 9. deň a ukazuje sa, že by to skutočne mohlo zabrať.